Koľko ľudí dnes stále čaká na ideálny moment postaviť svoj dom a pritom im unikajú tie najlepšie príležitosti. Vítajte v projekte Terasy Trstiany. A teraz to najdôležitejšie. Nemusíte riešiť zdĺhavé povolenia, nemusíte čakať mesiace na projekt, nemusíte bojovať s infraštruktúrou, pretože v cene máte projekt rodinného domu aj stavebné povolenie. Niekto bude stále len plánovať svoj vysnívaný dom a vy môžete začať stavať hneď. Zavolajte.